Malebná dedinka Srňacie sa vrátila do histórie. Pri príležitosti 75. výročia Slovenského národného povstania si v niekdajšej najmenšej obci na Orave pripomenuli udalosti druhej svetovej vojny, kedy bolo práve Srňacie pôsobiskom partizánskej skupiny Signál. Je to 15. ročník a je to vlastne približovanie histórie našej obce Srňacieho. A v tohto roku je to ešte obohatené tým, že pán Tibor Špic, ktorý sa ukrýval tu v horách počas Slovenského národného povstania až do oslobodenia, je dnešným hosťom a na budúci týždeň oslaví 90. narodeniny. Takže aj kvôli nemu sa táto akcia koná. V amfiteátri pri historickej zvonici z 19. storočia je pre návštevníkov každoročne pripravený bohatý program. Najväčším lákadlom podujatia boli ukážky bojov a dobovej techniky z obdobia Slovenského národného povstania. Som nadporučík Kováčik, veliteľ partizánskeho oddielu Signál, ktorý práve pôsobil tu na Srňacom, pretože Dolný Kubín a Medzihradné boli na mape, ale Srňacie na mape nebolo a tým pádom tu Nemci ako si nemali záujem a tým pádom sa tu môžu aj partizáni bezpečne cítiť a dokonca aj rasovo prenasledovaní. Aj som hovoril s pánom Špicom nedávno. Takže oni sa zachránili tým, že odľahlosť tejto dediny spôsobila, že sa tu mohli skrývať. Nepropagujeme žiadne hnutie ani fašizmus, ale dôkladne sa snažíme, aby aj z jednej strany, aj z druhej strany sa stretávali tí aktéri tak, ako to kedysi bolo, vrátanie oblečenia, výstroje, techniky. Takže takýmto spôsobom to všetko pripravujeme tak, aby čo najkvalitnejšie prebehla táto ukázka. Bude motorka BMW s osajtkou, nemeckou s vyzbrojená guľometom a ostatní partizáni, ktoré majú originál zbrane. Samozrejme, zbrane sú znehodnotené na palbu ostrým strelivom. To znamená, tieto zbrane vydávajú len plameň a zvuk. O folklórnu časť programu sa postarali deti z Pucova a súbor Srdiečko. Na podujatí už po štvrtýkrát vystúpil aj divadelný súbor z partizánskej Ľubče Lunetrdlo. Akciu spestrila výstava fotografií a umeleckých prác z workshopu Srnka a tiež malý jarmok. Na Srňacie sme si tentokrát pripravili buchty, pripravili sme si pagáče, všetko také, aby to bolo miestne napečené. Potom predávame drevené výrobky, lebo tie sa vždy hodia. A potom ešte zarábame rôzne limonády, bazovú, čučoriedkovú a čiernych rybezný. My sme tu na stolného vína a ponúkame tu náramky a medovníčky. Cieľom podujatia bolo prezentovať históriu a ľudové tradície regiónu a aj pripomínať a vysvetľovať mladým význam udalostí z minulosti. Je to dôležité, pretože mladá generácia málo vie o tom, čo sa dialo. Ja som sa už síce tiež narodila až niekoľko rokov po vojne, ale nám to bolo približované aspoň tými filmami vojenskými, ale dnešné deti, dnešná mládež málo vie, že čo, aké to bolo. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité, pretože človek, ktorý chce ísť dopredu, sa musí aspoň občas obzrieť dozadu, aby videl lepšie dopredu. Je to predsa len naša história a nemala by sa na ňu zabúdať. Je dobre pripomínať si a aj tak sa vracať k tým tradíciám, lebo tí mladí už v podstate nevedia. A hlavne tie mestské deti si myslia, že kravička je fialová a sliepočka neznáša vajíčka, ale vajíčka sa rastú v obchode. No. Takže je to dôležité. Určite si myslíme, že je to dôležité a v tomto krásnom prostredí je to úžasné. Tak zatiaľ sa nám páči. Máme folklor, máme radi, takže sa nám to páči. Je to príjemná atmosféra.